Ja úplne chápem, keď baby sú naučené zo sociálnych sietí, stelky alebo od hocikiaľ nosiť základné kúsky. Základné kúsky sú strašne dôležité, ale ozaj sú iba tými základnými a proste potrebuješ mať nejaké výrazné veci. Napríklad, keby mám toto tričko bez tých okuliarov, tak sama sebe vynadám, že vyzerám jak v domácom oblečení, ale tie okuliare to povyšujú, dávajú tomu nejaký názor a ukazujú tomu človeku, čo ma vidí, do akej línie outfitu alebo prejavu to má zaradiť. Takže aj tuto outfit základný, jednoducho chýbajú nejaké výrazné doplnky.